normální, toto je super, super. Čo je? Žine, radšej by som poukazoval na krásy tohto sveta, než na svoj vlastný ksicht. Zaznám, ideš dať prednášku? No, podľa mňa to je strata času, tieto vaše selfiečka, svojky. A na všetkých vyzeráte rovnako pripečenie. Presne tak, pri tom vyzeráte. No, my sa len bavíme. Ó, takže my sa len bavíme, my sa len bavíme. To nie je také jednoduché. Hlavný dôvod, prečo to robíte, je vaša narcistická vízia sveta. Vy chcete byť stredobodom vesmíru. A je to tu. Už sa nezastaví. Viete, že za jeden týždeň sa na internete objaví asi miliarda selfiečie? To znamená, že miliarda ľudí posiela svoju podobizem do vesmíru. No, ve tomu sa hovorí egocentrizmus, nie? No, tak je to iba dočasná móda. Nie je to móda, je to moderný spôsob komunikácie. Ale prosím ťa, čo, nič to nekomunikuje. Je to spôsob, ako vyjadriť pocity, ktoré v sebe máme. Ale prosím ťa, aké už len pocity môže vyjadriť fotka? No neviem, keď mi kamarát napíše ahoj, čo robíš, tak namiesto toho, aby som mu odpísal ahoj, som na hokej, dávam góly, mu proste pošlem selfiečko, je to jednoduchšie, chápeš? Hej, obraz povie viac ako 1000 slov. O čom sa bavíte? Po selfiečkách hráš, čo nechápe internet. Jasné. Inak, keď už sme pri selfiečkách, kde si bol včera večer? No, u Mateja. Prečo? No, lebo ten tvoj kamarát Matej je veľmi aktívny na sociálnych sieťach. A? A včera si pridal krásnu fotku seba v bare s tebou v pozadí. Dorič. Myslím si, že máš na pár dní záracha. Čo povieš? Teraz tomu rozumiem. Selfiečka sú super.